Takže čas ľudia, ono je winner. Áno? Haló? LP. LP. Ok, mi to asi nikdy už nepoviete. No, ale proste ja chcem teraz povedať takú príhodu. Čo sa dneska stalo? My sme išli ako s kamarátom, takým trošku väčším kamarátom, hej, ale nerobím si fakt s neho teraz srandu. On je tak trošku viac pri živote a trošičku viac myslí na McDonald's. Ale o tom toto videjko není. Je o tom, že my sme išli kaloši a ukradli sme z triedy... Teda, kamoš ukradol z triedy 4 kriedy. Nie, jeden kamoš zobral 2 kriedy a jeden jednu. Teda 3 a mne jednu. Teda on si zobral jednu a on zobral ten druhý kamarát 3. No a proste, my sme to začali robiť s tým blbosti. No a potom nám došlo, že nám to bolo nejaké divné furt robiť. Že nás niekto furt sleduje. No to bolo také blbé jednoducho šúľať si kriedy na zemi. Ako nie, že ich potom fajčíme, ale chápete, šúľali sme si kriedy a ono potom z toho išlo úplne taký magic prach. A keď ste tam dali, napríklad, my sme mali biela, rúžová a žltá. A on to šúľal a jemu z toho išlo úplne magic prach. A mne sa to ako páčilo, ale tak nepôjdem do extrému. Tak som povedal, že nič chlapi. Sorry, I knock, I'm done, I'm stupidu. A proste tým to skončil. Vieme, že toto bol úplne o ničom vlog. Poteším ma každý like, odber. Like ma nepotešia, ale keď niekto má blbé reči, nech si dá. Ok, prajem vám šťastné Vianoce a práve piatok ideme do Prahy, takže natočím určite nejaké to videjko, takže ak sa vám toto páčilo a chcete ďalšie video, dajte mi odber a like. Čau!